Toto je téma. Transgender plavkyňa Lia Thomasová vyvolala rozruch v americkom univerzitnom týme. Síce láme rekordy, no jej kolegyne sa sťažujú, že sa s ňou šatní necítia komfortne. Citujem, rozhodne to je nepríjemné, pretože Lia má stále mužské časti tela a stále ju priťahujú ženy. Prezradila jedna z parťačiek a pokračovala. Je to frustrujúce, vôbec ju nezaujíma, ako sa cítime. Škola sa pre ňu snaží robiť všetko a na nás ostatné kašľú. Podľa plavkyne si jej transgender kolegyňa naplno užíva slávu a publicitu a niektoré dievčatá sa dokonca už boja prehovoriť, aby neboli označené za transfóbne. Toto sú veci, čo? Ja si myslím zase, že treba toto využiť ako peknú príležitosť na zblíženie pohlaví. Pokiaľ sa toto dostane aj ku nám, tento trend, ja by som chcel v mene všetkých chlapov pozvať vás, ženy, keď vás toto postretne vo vašej šatni, poďte pokojne do našej šatne, tam aspoň viete, na čo ste, tam už vás pipík nezaskočí. Počúvajte, ale ja toto sa vás chcem opýtať dopredu všetkých, lebo mne toto nie je celkom jasné. Takto, hej, že ja vyzerám ako žena, aspoň dúfam, mám nejaké tie znaky vonkajšie. Nádherná. Áno, časom sa to veľmi zlepšilo. Počkaj, to ľutuješ. No, tak si hovorím, že žena, hej, ale v podstate, keby som bola transgender, tak ja môžem teraz na olympijských hrách ísť za sankárov, za mužov, nie? Presne tak. Je to čo tak, by ti fakt to pomohlo? Nič, ale napríklad by mi to pomohlo, Marian mi je svedkom, že mne sa často na zájazdoch stáva, že omylom alebo zle prečítam tie klobúčiky a znaky na toaletách a vojdem na mužskú toaletu. Môžem chudák, dosvedčiť. Môže dosvedčiť. Potom je tam ten trapas, že teraz vidím tam tých chlapov pri tých mušlech zotraja oči vyvalené, ja tam vojdem tiež oči vyvalené, potom poviem takú blbosť, prepáčte, nebol tu môj muž. Lebo čo v tom šoku povieš, ale keby som bola transgender, tak vojdem. Suverénne vojdem, prejdem okolo nich a idem na to, ale tu, lebo nie, tak je to. Aj tak odporúčam je to. Aj povedať nazdar chlapi. Tak to už by som si vyšperkovala. Alebo môžeš útočne, vieš, ešte to je fajn, že si taká pokorná, že sa ospravedlníš, ale sú ľudia, ktorí svoju chybu maskujú agresiu a mohla by sa na nich kričať, čo robíte na dámskych toaletách? Vidíš, alebo čo čumíš, to je tiež, vidíš.